priatelia, som veľmi rada, že môžem po prvýkrát v pesničkách z kasína privítať sympatického pána Juraja Gahéra. Ahoj, vítajú nás. Ahoj, ďakujem za privítanie. My sme sa ešte nestretli takto osobne, iba čo počúvam a teda poznala som kapelu Sálko, tak to som registrovala, ale som taká prekvapená, keď mi prišiel teda rozpis, že kto tu bude, čo tu bude a hovorím si, ide sám. Takže odkedy si takto na takejto solo dráhe? Tak je to zhruba od roku 2005, fungujem solovo, ako sám, ale nerobil som nič nové, čiže nie je to v podstate moja solová dráha, ale v podstate spievam stále tie pesničky, sálkovské najväčšie hity, ktoré som naspieval alebo zložil v tých 90. rokoch. A takže takto to je, aby som teda bola v obraze. Samozrejme aj naši televízni diváci. Dobre, to vôbec nevadí. Tie piesne boli všetky nádherné, úžasné, takže tam si myslím, že s tým niečo pokaziť. Juraj, keďže teda sa nepoznáme a možno ani mnohí televízni diváci ťa až tak nepoznajú, tak povedz trošku niečo bližšie o sebe. Odkiaľ k nám prichádzaš a čomu sa venuješ? Tak narodil som sa v Partizánskom, aj tam bývam doteraz. V podstate od nejakých 9 rokov sa venujem hudbe, vtedy som začal hrávať s dýchovkou na malý bubon, takže tie bicie mi učarovali, to s tým som začal. Potom trošku gitaru som sa naučil od brata a kláves trošku, ale to sú len také bočné. Čiže venujem sa stále hudbe odtedy. Aj keď mal som istý, asi 2 roky som mal takú prácu, keď som v modelárni u nás som vyrezával s nožíkom také na topánky, zvršky a takéto veci. No. Čože, to je zaujímavé. To z kože, alebo? Áno, áno. Zaujímavá práca aj ma celkom bavila. Trošku bolili prsty, ale dalo sa zvyknúť na to. Ale potom už som začal sa venovať naplno hudbe a odtedy sa len hudbe venujem. Takže proste hudba je tvoja láska, hudba je tvoje všetko. Dobre, tak to má byť u správneho hudobníka. No, ja sa ťa musím opýtať jednu vec, pretože tvoje priezvisko je také čachtické. Nemáš ty náhodou v Čachticiach u nás nejakých príbuzných? No, to nemám. Otec zo Skicova pochádzal, takže nemám. A si slobodný, alebo ženatý, alebo? Ja som slobodný. Slobodný, wow, takže tak, toto je výzva. Možno niektoré fanúšičky teraz spozornejú. Ale viete, ako to je pri hudbe, že najprv si človek hovorí, že najprv treba kariéru spraviť a potom už, keď ju spraví, potom už je neskoro. Ale tak ja si myslím, že nikdy nie je neskoro. Čo má byť, príde. Čo nemá byť, nepríde. Nevadí. No a je ešte niečo, čo okrem hudby ťa tak akože baví, že vo voľnom čase, čo ja viem, napríklad prechádzky do prírody alebo také niečo? No chodím, kúpil som si bajk, ako taký elektrobajk, lebo na bežnom bicykli som tiež chodil, ale až tak ma to nebavilo, lebo musí človek riadne makať. No. Keď to tá elektrika trochu pomáha, tak prejdem ďaleko viac a viac ma to baví. No tak chodím v podstate, keď je dobrý čas, tak idem vždy. Takže fajn, super. To som ešte nikdy neskúšala, ale môže to byť dobré naozaj, že také aj oddychové. Áno, hlavne človek vyleze aj väčší kopec. Tak vidíš, to je dobrý námet. Možno niečo poriešime aj my. No a ešte by som sa teda rada spýtala, že či aj teda tvoríš tú hudbu, či máš niečo v takom šuflíku niekde, že či zložíš si buď hudbu, alebo slová, texty? No tak ja som zhruba od toho roku 2006-2007 robil s kamarátom, sme mali takú agentúru, čiže my sme produkovali, vtedy sme produkovali, ja neviem, Loba, Emily, Kristínu a tak, čiže tam som pôsobil aj ako producent, aj ako autor. Ale teraz v poslednej dobe sa venujem tomu, že robíme s mojou sestrou, sme urobili taký projekt Hopi a robíme pre deti koncerty. Čiže tam aj sestra skladá, ja skladám, takže tomu sa teraz venujem naplno. Že. Čiže vlastne ja do obeda chodím pre deti hrať a večer zase pre dospelých. Tak to je výborné, to sa musíme nakontaktovať, zoberiem ťa niekedy aj do Čachtíc, môžeš prísť, jasné, tak sa teším. Dobre, Juraj, vidím, že teda si veselý človek, príjemný človek, dobre by sa mi s tebou ešte ďalej rozprávalo, ale predsa len sme už zvedaví a tešíme sa na to, čo nám zaspievaš. Takže ja ti v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem za rozhovor a teším sa opäť dovidenia tu, na tomto istom mieste. Ďakujem aj ja. Nech sa páči, milí priatelia, Juraj Gahér ešte pre vás. Ďakujem pekne. Tak teraz si dáme niečo nealkoholické. Taký veľmi obľúbený nápoj. Pieseň sa volá Pigičaj.